No, tu to bude vidieť, ako náročné to je, proste to je kovová stena, 200 metrová, toto. A sedím na odsetke už, lebo nevládzem, a takto dole ja sa nepozerám ani, lebo to je, aby som sa proste zase roztrasol, to mi netreba. Ja mám viac skúseností, no, s týmto, ale tak bojujem, bojujem. Snáď už len tam bude koniec. Nemám tu nikoho, tak som sa sám za sebou rozprával. Je to veľmi ťažké a je to skolná stena a dole. Nepozerám sa ani dole, lebo nerad som sa nepozeral. Ja mi to pomáha nepozerať sa. Takže odporúčam napríklad niektorým, že keď to toto pôjdete, tak je pozerať sa dole a len hore. Nič, pokračujem ďalej. Zase kolmá stena. Dôrazne odporúčam si najprv prejsť nejaké ľahšie feraty na Slovensku a až potom ísť niekde do Rakúska. Taktiež v Rakúsku majú tie dlhé feraty veľmi ostrý začiatok, alebo po prípade, keď už ten začiatok sa vám zdá byť príliš, ste unavení alebo je to exponované, tak majú tie unikové cesty, takže nebáť sa proste a využiť tie unikové cesty tých sferát, lebo potom to bude ešte drsnejšie a môžete mať tzv. Psychický alebo fyzický breakdown. A to nachádza. Tak teraz prichádza tá chvíľa po vode.